začiatok motoristickej sezóny na pretekárskom okruhu Slovakia Ring prichádza. Počas víkendu 24. a 25. marca si budete môcť vychutnať majstrovstvá zóny Strednej Európy OMV Max Motion v rallycrosse. V rámci nich sa vám predstavia tí najlepší jazdci Strednej Európy a ich nadupané špeciály. Nekompromisné súboje budú zárukou jedinečného zážitku. Viac informácií a vstupenky nájdete na slovakiaring.sk a v sieti Ticketportál.